Čaute ľudia, dneska tu máme novú skúbojovej. Natáča to strašne veľa youtuberov, takže typujem, že viete, o čom to je. Takže tuto Andrej sa volá, on tu hrá guru. No a je to proste, ja som si stiahol ľudia len demo. Ak by sa vám to páčilo, tak si stiahnem potom aj normálnu. Mom, can I go play? My friend is here. Sa hrať s friendom. Did you finish your homework? Yes, all done. Then show me your class journal. OK, ideme dať knižku. Wait, what's that? An F? Teacher's note? Misbehaved in class? Was goofing off? And yet you want to play outside? Takže dúfam, že sa vám táto séria bude páčiť. A natočím možno 3 alebo 2 videá z dema. He's grounded today. A musíme vlastne utiesť z ich domu vlastne. Takže ja viem prvý end, len viem ako to ešte som to v živote ako nehral, takže dúfam, že sa mi to... No way! Me doing homework! Me and studying just don't go together! A vraj to musím naprávať veci a proste takéto veci. Tak ja si zapnem môj komputer, čo sa dá. Dá. A viete, tu je proste tému, lebo neviem, či sa vám to proste bude páčiť, tak vám to takto. Takže ak by ste chceli viac videí aj z reálnej, tak vám to kľudne urobím. Password. Ja mám zdieť password. Každý jeden Rubika okazka môžeme. Zaujímavé. Ešte sa tu dá počúkať, keď tu ide tá Rubiková. Notebook, o, fotka. Taký iný je tam ten... Ukáž? Tu je. Ako to je nejaký dátum narodenia. Damn it! Ah! Are you blind or what? Ja neviem. Andrej a Jonar. Tak to je ľahké. Andrej 2010, 2010. Well, and 10. Veď to je dobré. OK, tak toto nechápem. Na to na budúce prídeme. Ale že si vypnem komputer, ak by sem prišli náhodou. Vypni sa. Ty si rachňa. Tak asi už neviem vypnúť. A dobre. Takže tak. A dobre, tuto je mama a tam je OK. Tak ak dobre viem, tak musím prísť na to ako celkom, čo to tak, ako tak robiť. I kmetľať sa dá zobrať na čo to? Môžem takto obtáčať. OK, čo s tým má poklikať, či? Neviem, má dať poklikať, či čo? Neviem to poklikať. Ja tento človek skúsim. Škriu potrebujem, a to svoje dať škrobovať. OK. Ľudia, preto má to byť už žiarna verzia, len preto, že to je demo, no tak to je stíhli asi ešte, ale neviem. Tak tu asi na čo budeme brať. Water the Christmas tree. To pozá. Ide. A čo to mám dať? Čo neviem taká. Dačo na vyprasie. OK, mamko. Ja tu som už pozrel. Tuto nič. I told them. Oh, something's pressing. Žiarovka. Toilet. A to ide na záchod. A čo teraz? Teraz nemôžem ísť, už mám to polievala. Dopočuť.
I need to check if this fool is studying. Ľudia. Ja neviem, ja nemám čo ako hovoriť. Aha! Sneaking behind the computer! Jo, to ja sa učím. This is how you study. No hej, ja sa učím. A tak... Takže iba raz môžem mať, potom si musím full version, či čo? No vieš, tam máš 3 pokusy. Tybo 1. Tak to dajme, je dobrá poradka. Ľudia, to je dobrá poradka. Čo? That's not fair. Now I have to sit and do homework because of that teacher. Tatko. Si kraučujem mačka. Daj gol. Statka mi pozerať. Takže vidím, že oni si takto všímajú, hej? Tak uvidíme ľudia, ak si budú všímať. Keď im... to je zatré. To bude dačo s tou Rubikovou kockou. Come on, come on, come on, go, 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 go! To tu vidím. Čo? Nerozumiem vôbec. OK, tak radšej to zatvorím. Tuto dačo. Nie. Čo by tu tak mohlo byť? Who passes like that anyway? Schováš potom. Ja poviem. OK, až toto čo? To je také výrazné, no, to vidno. To s tým, no. Damn! Is that noise coming from bedroom? I need to check. I need to hide somewhere quickly. I hope I don't get caught. I hope I don't get caught. Už to je. Something's not right here. Who touched the vase? Ja som zabudol vrátiť vázu do prčic. You thought I wouldn't notice. OK, aspoň vieme čo ako. Our son is trying to escape again. Ty to ešte máme povedal. Tak, toto ne. OK, ľudia. Ja proste neviem, ako to mám komentovať. Hra nám hudba, takže ešte nás naháňajú. Ale dúfam, že... Aha, už prestáva dáko, ľudia. OK, už to prestáva, ľudia. Samozrejme, takže ak ste nezabudli, tak dajte like a odber, bo som za to strašne rád. A taký, ak chcete, tak taký koment, že páči sa mi táto séria. Alebo dáš také, aby som to mohol si stiahnuť ako reálnu verziu za peniaze. No napočítaj, že to má peniaze. No prestejte hľadať konečne. OK, to strihnem, keď už ma konečne prestanú naháňať, lebo toto je fakt otrávne. Aha, nemusím to strihnúť, aha. Môžem ma prestať naháňať. Teraz kde je východ do... Tuto. OK. Tuto. Vážne to tam daj, Flora. Exit. Takže... Where are you going again? Ľudia, toto bolo extrémne tesné. Ukáž, skúsim ísť. Toto som ešte vlastne nebol. Pri týchto šuflíkoch. What? To je to, čo som spravil. OK, toto. Loket, áno, mám taký kľúč. To je dobré. To zapni. There's the light. Aha, light bulb. Ja musím, aha, tu to svietiš. No, kde je light? No, všetko vrátim tak, ako bolo. Tuto. Tam nič. Tuto som ešte tu teraz nebol. Tu dá otvoriť? Hej, dá. Nič tu není.
Tak ja nerozumiem, ako úplne. A to sa dá ísť vonka, či to je zamknuté? Darn it, the front door is locked. Mom probably has the key. Terrible shit. Just terrible. Fúha, úplne neviem, čo mám Maybe I teraz. should try to get out through the kitchen window. I just need to create a Matka. reason for Mom to open it herself. Tak čo keby, že? To som si všimol. I'm coming! Kým matka ide. Je rýchlo dačo. What if I turn the exhaust hood off? Hľadničky. Nie, tuto dačo v hľadničke. Otvor to. Stane. Meso. OK. Asi ide, čo? OK, mám frozen meat. A čo mi je meso? To ľudia vám vôbec neviem povedať, čo mi je meso. Yes, tak z okna. Oj. Je ťažké. Meat, to typujem. No co tu vidím? Počujem na to minule, tú handričku, nie? Musíme rozmáhať to meso I'm rýchlo. coming! I'm coming. Musíme to takto vytráhadiť. Rýchlo do mikrovlnky. Dobre, že meso zvázané asi nič nespravíme veľmi. Ja neviem, čo teraz spravím. Ja musím sa ísť učiť a vylovať to určite všimnú, že sa oné. Tak ja musím takto hľadať do učebnice. Aha! Čo, nič nerobím, ja sa učím. Well, and... Tak, ak potom mi viete poradiť, tak by som bol rád do komentárov, prosím. Ak sa vám to série páči, tak napíšte niečo do komentárov. Tu bol s vami ponovo Kiro. Leave a nice review if you want some more. Tu bol s vami Kiro a uvidíme sa na budúce. Čau!